Ahojte priatelia, ste všetci v pohode? Užívate si leto? Ozývam sa vám, lebo ma dosť prekvapuje, že napriek uhorkovej sezóne si vždy nájdeme cestu, ako sa nepozerať do vlastného chlieva, neustále riešiť niekoho druhého a tak ďalej. Vidím, že mnohí z vás sa pridali ku kresťanským dňom hnevu, ako to vo svojom príspevku pekne pomenoval môj priateľ Karol Lováš. Tie sa týkali sa otvorenia olympiády v Paríži. On síce vravel, že už skončili, lebo organizátori sa ospravedlnili, ale pohoršujúce príspevky na mňa vyskakujú už z chladničky, keď sa ráno zobudím. A tak sa zdá, že tieto dni hnevu ešte stále neskončili. Chcem vám pripomenúť zo pár vecí. Ak sa niekto vysmieva z náboženských symbolov, vysmieva sa zo sociálnej konštrukcie a nie z Boha. Koniec koncov, posledná večera Leonarda da Vinciho bola len jeho umelecká konštrukcia, ktorá vznikla v jeho tvorivej mysli. On neopisoval skutočnú udalosť. Tak, ako sa stala. Nenamaloval skutočnú poslednú večeru, tak, ako sa stala. Počúvajte, Boh existuje. Viem, že väčšina z vás budete aj so mnou súhlasiť, že Boh existuje. Ale to, čo my o ňom rozprávame, to je konštrukcia mysle. Myšlienková konštrukcia Boha má každý vo svojom mozgu, vo svojej mysli. A existujú rôzne druhy takýchto myšlienkových konštrukcií. Ratzingera sa pýtali na ateizmus a on povedal, že v dnešnej dobe ani tak nezáleží od toho, že či niekto verí alebo neverí, že Boh je, ale skôr je vidno, že každý má svojho. Každý má svojho Boha v hlave. Každý má svoju myšlienkovú konštrukciu. Tie sú potom aj kolektívne, sociálne konštrukcie, ktoré sa vyjadrujú pomocou rôznych gest, obradov, symbolov a takýchto vecí. Pripomeniem Anselma z Canterbury, ktorý veľmi dobre už v 12. storočí vo svojom a priornom dôkazu Boha, a teraz parafrázujem dobre, on vo všeobecnosti povedal, že Boh sa do ľudskej mysle nezmestí. Takéto konštrukcii by mali v tej ktorej dobe podliehať dekonštrukcii. Netreba sa toho báť. Umelecké stvárnenia náboženských tém mali v každej dobe, naozaj každej, dokonca aj v stredoveku, aj svoju rúhavú podobu. Prekvapenie? Nie. Bolo to vždy súčasťou každej spoločnosti a vždy sa našiel niekto, kto sa rúhal. Rúhal sa ale hlavne preto, že bojoval proti podobe Boha, ktorá bola v jeho dobe tradičnou. Ešte raz. Je taký jeden neurovedec, Newberg sa volá, a on hovorí, že mojou úlohou ako neurovedca, neuropsychológa nie je dokázať, že Boh existuje, ale, a on už mal na to aj také prístroje, kadejaké má, hej, funkčnú magnetickú rezonanciu a PET a čo ja viem, čo ešte. A on hovorí, máte proste na koncept Boha vo svojej mysli, vo svojej hlave miesto. Ale to má samozrejme viaceré prejavy v živote človeka a naozaj to nezávisí od toho, či je niekto veriaci v rámci nejakého náboženstva alebo nie je. Či je vyznávačom nejakej viery alebo nejakého kultu alebo nie je. Pretože spiritualita je prirodzená pre každého človeka, podľa môjho názoru. No a teraz, nad čím sa máme pohoršovať? Počúvajte, nedávno som videl video katolického konzervatívne radikálneho novinára o tom, ako ho teší, že le donne romane corrono per le strade indossando solo magliette senza reggiseno. Áno, že tie ženy po Ríme chodia iba tak v tričkách, bez podprsenky, aby tento človek zakryl svoje sexuálne myšlienky a svoj svet, v ktorom prežíva svoje pokušenie,
kompenzoval tieto hriešne myšlienky takou čudnou konštrukciou o tom, že ženy Ríma svojím spôsobom vyhlásili vojnu homosexuálnej kultúre a používajú pritom, citujem, svoje najsilnejšie zbrane. Aby vyzeral vznešene, citoval pritom gréckeho dramatika Aristofana a jeho hru Lysistrata, ktorej dej vôbec nekorešpondoval s tou jeho myšlienkou, pretože v tej divadelnej hre ide o to, že ženy sa vzbúria proti mužom a odoprú im manželskú povinnosť, aby prestali bojovať a uzavreli mier. Čiže opak a nie, ja neviem, vzbudzovať v niekom sexuálne vášne. Opak bol témou tej hry. Bolo to trápne, to jeho vystúpenie. Bolo to sexistické, bolo to neúctivé k ženám. Ale ja som nejak veľmi ako nezaregistroval, že kresťankovia by sa nad tým pohoršili. Prečo sa napríklad nepohoršujeme nad tým, keď treba nejaký kňaz povie verejne, že je normálne mať dievčatko 9-10 ročné na kolenách. To nie je normálne. Ja si pamätám 16-ročné dievča, ktoré mi hovorilo, že keď malo 13, bolo na duchovnom cvičení a tam ju kňaz si ju bral na kolená. Doteraz vidím tú hrôzu v jej očiach, keď mi o tom rozprávala. My to tak všetko ticho tolerujeme, povieme, že však aj ten kňaz je len človek. A ticho tolerujeme strašne veľa zvierstiev, ktoré sa páchajú na deťoch, slabých ľuďoch, dokonca v našich rodinách, z ktorých mnohé presedia v kostole celé dni, alebo aj raz za týždeň v nedeľu. Zakrývame si oči pred korupciou a iným zlom a kompenzujeme si to často nábožnými výlevami o Ježišovi a o tom, ako potrestá hriešnikov, keď príde druhýkrát na svet. No, vonkajší svet sa už trošku z nás smeje. Vyjadruje to rôznym spôsobom, a to aj cez umenie. Pred nami je iná výzva. Je to výzva znova doniesť Krista do tohto sveta. Ako to máme robiť? Máme to robiť tak, že sa uzavrieme, že sa z nás stane uzavretá skupina? Nie. Musíme byť otvorení. Už sa to nedá cez symboly a rituály. Tie už svoj númen, ako si tú vnútornú božskú silu, dávno stratili. To myslím božskú silu v zmysle tak, ako to vníma vonkajší svet. A musíme to robiť inak. Príkladom mi bol terajší eucharistický kongres, ktorý sa skončil nedávno v Amerike. A tam boli citované veľmi dôležité slova svätého Jana Chryzostoma, po ktorom ja mám reholné meno a ktorý sa nikdy neostýchal hovoriť otvorene, čo si myslí. A on povedal takúto dôležitú myšlienku. Chceš si uctiť Kristovo telo? Nedovol, aby sa stalo predmetom opovrhnutia jeho údov, teda chudobných, ktorí nemajú šaty, ktorými by sa prikryli. Neuctievaj ho tu v kostole hodvábnymi plátnami, zatiaľ čo vonku ho zanedbávaš, keď trpíš zimou a hladom. Nahotov. Aký prospech môže mať Kristus, ak je obetný stôl naplnený zlatými nádobami, zatiaľ čo on v osobe chudobných umiera hladom? A svätý Ján Zlatoustý dodáva, myslí na to isté, čo Kristus, keď ide kráčajúci ako pútnik a potrebuje strechu nad hlavou. Odmietaš ho prijať pútnikovi a namiesto toho zdobíš podlahu, stĺpy a steny posvätnej budovy. Keď zdobíš prostredie na bohoslužbu, nezatváraj svoje srdce pred trpiacím bratom. To je najvzácnejší živý chrám zo všetkých. Toľko svätý Ján Zlatoustý. A tak teda eucharistickú úctu, ktorá je akoby centrom nášho kresťanského života, úplným najvznešenejším a najvrelejším centrom nášho kresťanského života, to už nie je len kult. Je to konkrétny život láskyplný, život plný pochopenia, trpezlivosti so svojím blížnym a pomoci slabšiemu. Dokážeme vidieť Kristovo telo aj tam, kde sa falošne pohoršujeme. Kto vie?
Apoštolský nuncius Ameriky na tom kongrese povedal zaujímavú vetu. Eucharistická úcta znamená vidieť Krista v druhých nielen vo vlastnej rodine, priateľoch a spoločenstve, ale aj v tých, ktorých pociťujeme ako vzdialených, pretože sú iného etnického pôvodu alebo sociálneho postavenia, alebo v tých, ktorí spochybňujú náš spôsob myslenia alebo majú iné názory ako my. Tieto slová sú obzvlášť významné v súvislosti s polarizáciou, ktorá charakterizuje americkú spoločnosť a z ktorej vplyvu nie je vyňatá ani cirkev v tejto veľkej krajine. No vidíte, ale to samozrejme neplatí len pre takú veľkú krajinu, ako je Amerika. Ľudia cirkvi, veriaci, sú polarizovaní tu na Slovensku, a keďže sme aj tu na Slovensku, a keďže sme malá krajina, tak je to o to viac vidieť. Skúsme teda spolu hľadať jazyk, vďaka ktorému by sme porozumeli si vzájomne a zakopali vojnovú sekeru. Totižto duše tých, čo sa farizejsky pohoršujú za to, že niekto sa dotkol ich sociálnej alebo myšlienkovej konštrukcie, sú vo väčšom nebezpečenstve ako duše hriešnikov.